Vyhrávate lotériu, gratulujem vám. To takmer to najhoršie, čo sa vám mohlo stať. Máte 70% šancu, že do pár rokov zbankrutujete. To je 5 dôvodov, prečo sa tak deje a ten posledný je ten najdôležitejší, ktorý vám nikto nechce povedať do očí. Za prvé, okamžite viete, čo si kúpite. Za druhé, ľudia po vás začnú chcieť peniaze. Za tretie, čím viac budete utrácať, tým viac budete znudení a budete ešte viac utrácať, aby ste sa uspokojili. Za štvrté, začnete extravagantne investovať do vecí, od ktorých si budete myslieť, že vám prinesú rýchly ešte väčší zárobok, prípadne rovno začnete gambliť. No a za piaté, a to je ten najdôležitejší dôvod, je, že to, že zrazu získate peniaze, neznamená, že budete vedieť, ako s nimi nakladať, ak to neviete pri čiastkách, ktoré máte aktuálne. Peniaze vám vedia priniesť peniaze, ale neprídu sami o sebe rovno so znalosťami, ako ich manažovať. Preto ak sa naučíte manažovať svoje peniaze už pri čiastkách, ktoré máte dnes, budete to vedieť aj keď vyhráte lotériu. A na druhej strane zistíte, že na to, aby ste si splnili svoje sny, nepotrebujete výhru v lotérii. A to je to, čo vás viem už za 5 týždňov naučiť.